Platnosť PZPčka, povinného zmluvného poistenia, by ponovom mala vlastne kontrolovať práve stanica technickej kontroly. Tých nepoistených vozidiel je niekoľko, hovorí sa, že 9% zo všetkých evidovaných. Čo obrovské množstvo v absolútnych číslach. Tento zákon prešiel druhým, tretím čítaním a vlastne je schválený. Priatelia, pre informáciu, aktuálne na Slovensku cez 600 000 vozidiel, ktoré nemajú povinné zmluvné poistenie. A vďaka týmto vozidlám majú ostatní o to drahšie svoje zmluvy, ale od 1. októbra to ide štát zmeniť. Na začiatok sa budú dávať pokuty podľa toho, akú hmotnosť má vozidlo a následne od 1. októbra, pokiaľ nebude na vozidle platné PZP, tak rovno vozidlo môžu vyriadiť z evidencie. A ešte dôležitá informácia, že platné PZP sa bude od tohto dátumu kontrolovať aj pri technických a emisných kontrolách a nové právomoci dostanú aj policajti, ktorí ak ťa zastavia a nebudeš mať platné PZP, tak ti môžu odobrať vodičský preukaz, odobrať evidenčné značky alebo osvedčenie o vozidle.